Hranice sú pre mňa veľmi zaujímavá téma. Moja obľúbená hádanka totiž je, ako mám byť sám sebou a zároveň s ostatnými. A práve hranice mi umožňujú byť sám sebou, pretože vytvárajú môj vlastný priestor. A zároveň mi umožňujú výjsť zo svojich hraníc, načerpať inšpiráciu alebo inšpirovať druhých. A to je to, čo práve teraz robím. Takže hranice sú to, čo ma od vás oddeľuje a zároveň to, čo ma s vami spája. Keď ja mám svoje hranice a vy máte vaše hranice, môžu sa naše hranice dotknúť a tým začneme komunikovať. A zároveň hranice sú tiež otázkou bezpečnosti. Hranice totiž vytvárajú bezpečný priestor. A ak naše deti majú zdravé hranice, tak vedia povedať nie na nebezpečné a nepríjemné veci. Ak majú svoje hranice, tak nenastúpia k cudzím ľuďom do auta. Nepustia cudzích ľudí do bytu. Nepošlú svoje intimné fotky spolužiakom, keď ich o to požiadajú. Pretože majú svoje hranice a vedia ich chrániť. Moje meno je Martin Švihla. Som učiteľ aikida, podnikateľ, lektor. So svojou ženou a dcerou žijem v Prahe. Už 25 rokov pracujem s deťmi a mládežou. Vediem klub aikida, Aikido Praha Vinohrady, v ktorom cvičí okolo 200 ľudí. Založil som lesnú škôlku živé deti a angažujem sa v rôznych formách alternatívneho vzdelávania. Jednoducho, vytváram priestory, v ktorých sa môžeme rozvíjať ako ľudia a tiež v týchto priestoroch učím a sprevádzam druhých. To, čo vám dnes budem rozprávať, vychádza z aikida a z bojových umení, zo sprevádzaní detí v škôlke, z podnikateľskej praxe aj z mojich osobných rodičovských skúseností. Pretože vo všetkých týchto oblastiach sú hranice veľmi dôležité. Na úvod prednášky by som veľmi rád poďakoval Jane Maškovej, že zorganizovala túto skvelú konferenciu a dala mi možnosť byť takto s vami. Vlastne nám umožnila, aby sa naše hranice dotkli. A aj keď sme tu takto iba online, rád by som, aby táto prednáška bola interaktívna. Takže niekedy sa vás budem pýtať otázky, a vy v tom okamžiku môžete zastaviť video, porozmýšľať a skúsiť na tie otázky odpovedať. A tiež sa vám môže stať, že so mnou budete v nejakom momente súhlasiť alebo nesúhlasiť. A ak sa vás niečo takto dotkne, urobte nejaké gesto. Napríklad prikývnite alebo zdvihnete palec, ak to, čo vám hovorím, s vami rezonuje. Alebo pokrúťte hlavou a otočte palec dolu, keď sa vám niečo nepáči. Jednoducho, navrhujem, aby sme urobili túto prednášku spolu živú a interaktívnu, zážitkovú. Aby sa do nej zapojili nielen naše hlavy, naše myšlienky, ale tiež naše tela. Takže skúsme na začiatku spolu jednu vec. Nádych nosom a výdych pusou. Nádych nosom a výdych pusou. A poďme na to. Možno ste si všimli, že ľudská spoločnosť je tvorená jednotlivcami a tí jednotlivci sú každý iný. Každý má trochu iné záujmy, schopnosti, ambície, hodnoty. Každý sme jedinečný. A aby sme dokázali túto jedinečnosť chrániť, rozvíjať a prejavovať, tak potrebujeme mať svoje hranice. Takže my a aj naše deti potrebujeme mať hranice. Potrebujeme cítiť a chrániť tieto hranice. A tiež potrebujeme cítiť hranice druhých a nejakým spôsobom sa ich dotýkať. A to, čo je dôležité, aby ste vedeli, je, že tieto schopnosti sa vyvíjajú hlavne v období ranej socializácie. Takže deti sa tieto veci učia medzi 0 až 4 rokmi a potom ešte na inej úrovni medzi 4 a 7 rokmi. A samozrejme, že deti sa tieto veci učia od svojho okolia, a od nás rodičov. Prakticky sledujú, ako sa k ním chováme a snažia sa prispôsobiť. A každé dieťa sa v tomto období o hraniciach naučí niečo iné, pretože každé dieťa vyrastá v inom prostredí. Avšak, ak by som to mal zjednodušiť, poviem vám dva extrémy, ktoré môže vzniknúť. Za prvé, ak má dieťa príliš široký priestor, ak mu nikto nenastavuje hranice, ak môže toto dieťa čokoľvek,
tak sa nenaučí rešpektovať hranice ostatných ľudí a vyrastie z neho rozmaznaný psychopat, ktorý si myslí, že má právo urobiť čokoľvek bez toho, aby cítil, ako ubližuje ostatným alebo sebe. A toto nehovorím zlom. Jednoducho, ak nejaký človek necíti hranice, myslí si, že môže čokoľvek. Takže napríklad, ak si dieťa vyňucuje historickými záchvatmi v obchode zbytočné hračky a rodičia ho nedokážu utnúť, rodičia to nedokážu ustáť a vždy mu tú hračku kúpia, tak to dieťa sa naučí, že keď dostatočne dlho a hlasno kričí, dostane, čo chce. Toto dieťa sa nenaučí mať hranice, pretože ich nikdy neucítilo. A na druhej strane, ak má dieťa príliš tesný priestor a nemôže sa slobodne vyjadriť, nenaučí sa cítiť samé seba a svoje potreby. Nenaučí sa byť samé sebou a slobodne sa prejavovať. Také dieťa sa vždy bude chovať podľa toho, čo potrebuje jeho okolie. Takže napríklad, ak sa trojročné dieťa nechce pusinkovať s tetou, ktorá mu je fakt odporná, ale rodičia ho zo zdvorilosti nútia, zo zdvorilosti, aby dalo tete predsa pusinku, však je to dobrá teta, tak sa to dieťa naučí, že aby ho ostatní mali radi, musí sa pusinkovať s odpornými ľuďmi. A obidva tieto extrémy sú v istom zmysle väzením na celý život. Pretože je prekliatie cítiť iba seba a necítiť druhých. A tiež je nešťastie cítiť iba druhých a necítiť seba. A náš ideál je pružnosť medzi týmito dvoma extrémami. Dobrá výchova nás učí byť samými sebou a zároveň byť s ostatnými. A dobré hranice sú pružné hranice, ktoré môžete stiahnuť alebo rozšíriť, ktoré môžete zatvoriť alebo otvoriť. A k tomu je dôležité vnímať svoj priestor a svoje vlastné potreby. A zároveň vnímať okolie a dokázať s ním nejakým spôsobom komunikovať. A to všetko je veľmi založené na seba dôvere a dôvere. Ide o to nebáť sa prejaviť, nebáť sa pustiť druhých k sebe, nebáť sa povedať áno alebo nie, nebáť sa prijatia alebo odmietnutia. A tiež je to veľmi otázkou bezpečnosti. Tak ako som hovoril, hranice vytvárajú bezpečný priestor. A ak majú deti zdravé hranice, tak vedia povedať nie na nebezpečné alebo nepríjemné veci. A to slovo nie, to je veľmi dôležité. Pretože pre mnohých z nás je slovo nie veľmi ťažké. Často nás učili, že máme byť dobrí chlapci a dobré dievčatá, že sa máme podeliť s druhými, že máme druhým pomáhať, že sa máme postarať o druhých a až potom sa postarať o seba. Takto však naše hranice nemôžu vzniknúť. A aj pre mňa osobne sú hranice niekedy veľká výzva. Nedávno sa mi stalo, že som si potreboval sadnúť k nejakej práci a naozaj sa pár hodín poriadne sústrediť. Možno to poznáte. Takže som sa zavrel do izby a asi hodinu som tú prácu a sám seba pripravoval. A práve keď som sa začal do toho ponárať, tak prišla moja dcera Barborka a povedala: Tati, chceš vidieť kúzlo? Samozrejme, že som chcel vidieť kúzlo. Samozrejme, že som chcel byť so svojou dcerou. A zároveň som vedel, že ak preruším svoju prácu, tak mi bude trvať aspoň ďalšiu hodinu, kým sa dostanem do tej správnej nálady, aby som mohol pokračovať. A bola to pre mňa naozaj veľmi nepríjemná dilema. Cítil som v sebe naozaj veľké napätie. Ako keby som na jednej strane mal strach povedať nie, pretože som sa bál, že nebudem dobrý rodič, že nedávam svojej dcere dosť priestoru, že s ňou netrávim dosť času. Taký zvláštny pocit viny. A tiež som mal strach povedať áno, ukáž mi kúzlo. Pretože som sa bál, že nestihnem svoju prácu, že nedostanem za tú prácu peniaze, že moja dcera bude riadiť môj pracovný kalendár a podobné nezmysly. A tak som sa v tom napätí chvíľu kúpal a potom som jej povedal, že práve teraz nechcem vidieť to kúzlo, že sa chcem sústrediť na svoju prácu.
Takže som pracoval ďalej, ale ten pocit napätia vo mňa zostal ešte aspoň 15 minút. A ja som vedel, že to moje rozhodnutie nebolo dokonalé, aj keď v tom momente bolo potrebné. A keď som cítil, že potrebujem pracovať na svojich hraniciach a na svojich strachoch a ešte lepšie ich komunikovať, pretože ja chcem naučiť svoju dcéru, aby mala svoje hranice, tak ja potrebujem svoje hranice zvládať sám. Takže, ak sa dívate teraz na túto prednášku a zaujímajú vás hranice, musím sa vás spýtať. Ako to máte vy so svojimi hranicami? Dokážete povedať nie svojmu partnerovi alebo svojej partnerke? Dokážete odmietnúť svojho nadriadeného alebo klienta, ak žiadajú niečo, čo prekračuje vaše hranice alebo spochybňuje vaše hodnoty? Dokážete sa vymedziť voči svojim rodičom, ak máte pocit, že vám zasahujú do života? A dokážete dať hranice svojim deťom a povedať im nie a zároveň im dávať najavo, že ich stále milujete? Nadýchnite sa nosom, vydýchnite pusou, uvoľnite sa, usmejte sa. Toto je naozaj veľmi dôležitá otázka. Dokážete sa vy vymedziť voči svojim rodičom, ak máte pocit, že vám zasahujú do života? Dokážete sa vymedziť voči autorite? Dokážete odmietnúť ľudí, ktorí od vás niečo žiadajú a vám sa to nepáči? A na druhej strane, dokážete povedať áno? Dokážete povedať áno na výzvy, ktoré sú mimo vašu komfortnú zónu? Dokážete prijať skutočnosť, ak je iná, ako ste si ju predstavovali? Dokážete povedať áno zmenám a inšpirácii, ktoré prináša život? Dokážete povedať áno bláznivým nápadom svojich detí? Hovorím tu stále o hraniciach a zároveň hovorím s vami o tom, či dôverujeme sami sebe, že to všetko zvládneme. A poviem to znovu. Ak chceme naučiť deti mať hranice, potrebujeme mať svoje hranice. Potrebujeme ich poznať. A skvelá správa je, že svoje hranice môžete skúmať a zlepšovať aj vďaka tomu, že máte deti. Takže, ak chcete pomáhať svojim deťom s vytvorením ich vlastných hraníc, mám pre vás pár praktických tipov. A vezmeme to úplne od začiatku, pomaličke. Tip prvý je láskavosť. Pretože deti potrebujú láskavosť, pochvalu, prijatie. Deti potrebujú vedieť a cítiť, že ich milujeme. A že sú pre nás dôležité. Tak sa v nich usadí vedomie ich vlastnej hodnoty a dostatočnosti. A toto vedomie ich vlastnej hodnoty bude stredom ich hraníc. Tip druhý. Hlavne v prvých rokoch života deti nemajú žiadne hranice a potrebujú byť s nami, pretože my rodičia vytvárame svojimi hranicami pre deti bezpečný priestor. V tom čase, keď sú detičky malé, tak my chránime svojimi vlastnými hranicami pred svetom, pred nebezpečím aj pred nepríjemnými ľuďmi. A v tomto bezpečnom priestore sa naše deti učia, ako svoju vlastnú integritu budú pozdejšie chrániť same. Tip tretí. Ako deti rastú a prichádzajú prvé obmedzenia, deti niečo musia, niečo nesmú. Deti rôzne obmedzujeme a zároveň si ako rodičia vytvárame vlastný priestor. Napríklad, maminka prestane v istom momente dieťa kojiť a povie mu nie, aj keď dieťa chce piť jej mlieko. A to je ohromné oddelenie a zároveň osamostatnenie. A vznikne tým jasná hranica. Alebo dieťa začne spať vo svojej vlastnej postielke, ďalšia hranica. Dieťa musí ísť každý deň do škôlky, rozlúčiť sa s rodičmi a ostať tam celý deň. Ďalšia hranica. A hlavne na začiatku je táto hranica pre všetkých ťažká, samozrejme. A tieto hranice vznikajú postupne v mnohých oblastiach života. Ak však vytvárame pre deti láskavé prostredie, tak vytváranie týchto hraníc nie je opustenie dieťaťa, ale jeho osamostatnenie. A tiež uznanie jeho rastu a dospievania.
Typ štvrtý. Ak my vyžadujeme, aby dieťa rešpektovalo naše hranice, mali by sme rešpektovať hranice nášho dieťaťa. A slovo nie je základom vytvárania hraníc. Ak chceme, aby naše deti mali hranice, tak tie deti potrebujú od nás rodičov, aby mohli odmietnúť to, čo sa im nepáči. Takže ak dieťa nechce niečo jesť alebo nechce v nejakom momente našu blízkosť, nemali by sme ho príliš nútiť. Pretože ak budeme systematicky prelamovať detské hranice, tie hranice prestanú fungovať. Takže napríklad, ak dieťa nechce niečo jesť, aj keď to má na tanieri, môžete skúsiť také tie manipulatívne klasiky. Nevstaneš od stola, pokiaľ všetko nezieš, alebo ak to všetko nezieš, nedostaneš zmrzlinu. Prípadne, tak si daj aspoň jednu lyžičku za babičku, jedna za deduška, jedna za tetu. Poznáte to? Prosím vás, neviete, kto tú blbosť vymyslel? Babička aj deduško nech sa najedia sami. Naše deti tu nie sú od toho, aby sa napchávali za starých rodičov. Jedlo má byť potešenie a nie vydieranie. Takže ak sa rozhodnete rešpektovať svoje dieťa a ono niečo nechce jesť, môžete s ním diskutovať. Môžete sa spýtať, čo mu z toho nechutí, či má hlad, či by si dalo niečo iné. A ak všetko odmieta, môžete tomu dieťaťu dať zodpovednosť, ktorá s tým rozhodnutím prichádza. Dobre, nemusíš jesť, ale možno potom budeš hladný alebo hladná, pretože až do večera nebude čas jesť nič. A je fakt skvelé, keď vám deti môžu povedať nie. Keď niečo nechcú jesť, keď niečo s vami byť, keď majú na veci iný názor, ako máte vy. A ak rešpektujete toto nie, tak môže vzniknúť dialog. Dozviete sa niečo nové. Môžete vysvetliť svoj postoj. Učite sa spoločne trpezlivosti a vyjednávania. A zároveň vzniká medzi vami dôvera. Takže, dovolujete svojim deťom, aby vám povedali nie? Podporujete ich v tom? Alebo ich za to trestáte? Typ 5. Tiež by sme mali rešpektovať, ak napríklad dieťa sa nechce s niekým kamarátiť, ak nechce druhým deťom požičať svoju hračku, ak ich nepustí na hojdačku. Samozrejme, že môžeme o tom spolu diskutovať, avšak to sú rozhodnutia, ktoré sú v kompetencii toho dieťaťa. Mimochodom, detské ihriska sú skvelý priestor pre tréning ich hraníc, komunikácie a riešenie konfliktov. Za predpokladu, že my rodičia nerobíme policajtov a nesnažíme sa riešiť všetko za naše deti. Takže také jednoduché pravidlo je, ak nerobíme na detskom ihrisku policajta, deti si to viac užijú a my máme viac času pre seba. Typ 6. To, čo som hovoril doteraz, pomáha vytvárať deťom ich hranice a ich vlastný svet. Ak však zároveň chceme zostať súčasťou toho sveta, tak môžeme vytvárať príležitosti, aby nás do toho sveta deti pozvali. Aby si zvykli, že aj keď majú svoj vlastný svet, ak potrebujú, môžu ho s nami zdieľať. A že to zdieľanie je príjemné. Môžeme vytvoriť spoločné rituály, spoločné jedlo, prechádzka, kreslenie, kino. Niečo, čo robíme spolu a o čom sa môžeme spolu rozprávať. A tým všetkým postupne vytvárame hranice. A deti sa časom osamostatňujú. Vytvárajú si svoj vlastný život. A dôležitá otázka je tiež, sme ochotní pripustiť, že naše deti raz budú žiť úplne vlastný a samostatný život, v ktorom budú robiť svoje vlastné rozhodnutia? Je to pre nás, je to pre vás dobrý cieľ? Ak áno, pomôžme našim deťom budovať ich vlastné hranice. A keby som to mal zhrnúť, rozprávam vám o hraniciach. A zdravé hranice sú rovnováha medzi áno a nie. Hovoril som o nás rodičoch, hovoril som o našich deťoch. Hovoril som o tom, že ak sa naše deti majú naučiť napríklad mať hranice, potrebujú to vidieť a zažiť u nás. Takže ak budete hovoriť dieťaťu iba áno, naučite dieťa vnímať jeho okolie iba ako zdroj pre uspokojovanie jeho vlastných potrieb. Ak mu budete hovoriť iba nie,
ubijete v dieťati dôveru v jeho vlastné potreby a pocity. Ak vyžadujete od dieťaťa, aby vám hovorilo iba áno, áno, tak presadzujete seba na úkor potrieb dieťaťa. Ak dovolíte, aby vám hovorilo dieťa iba nie, dovolujete dieťaťu, aby riadilo váš život. A pokiaľ sú ale áno aj nie používané v rovnováhe a primerane situácii, tak slovo áno vytvára prijatie a sebehodnotu. A slovo nie vytvára hranice. A samozrejme, že nie sme dokonalí. Aj také jednoduché veci, ako mať hranice, sa predsa učíme celý život. Takže vám chcem na záver povedať, že v oblasti hraníc nejde o dokonalosť. Ide o komunikáciu, ide o hľadanie vlastnej a zároveň spoločnej cesty. Rodičovstvo a komunikácia s deťmi je dokonalý priestor pre vzájomné zlepšovanie hraníc. A ešte raz pripomeniem. Hranice tu nie sú len od toho, aby nás od druhých oddelovali. Hranice máme tiež na to, aby sme mali bezpečný vlastný priestor, aby sme sa mohli dotýkať druhých. Z istého pohľadu sú totiž hranice to, čo nás spája. Takže vám prajem veľa, veľa šťastia s objavovaním vašich hraníc. Jana mi ponúkla, že na záver prednášky môžem povedať pár slov o svojej práci, tak by som to rád využil. Ak sa vám moja prednáška páčila a oslovil váš môj postoj, viac informácií o mojej práci nájdete na www.martinsvihla.cz. A na stránke prostor8.cz nájdete Centrum osobného rozvoja, ktoré vediem a organizujem tam tiež svoje semináre a kde pracuje veľa ďalších lektorov. Aktuálne pripravujem transformačný online kurz Mistrovství vašeho života. Je pre ľudí, ktorí chcú zlepšiť svoj život. Ten kurz štartuje za pár týždňov. Ak chcete vedieť viac, prihláste sa do môjho newsletteru na stránke martinsvihla.cz a ja vám včas pošlem podrobné informácie. A budúci mesiac, v listopadu 2021, budem viesť otvorený zážitkový seminár o emóciách a ich zvládaní. Link na pozvánku a prihlášku nájdete na stránke s týmto videom. A to je všetko. Ďakujem, že ste tu boli so mnou a teším sa niekedy na budúce. Dovidenia.